Pondelok, útorok, streda, štvrtok tetujem a v piatok, neviem, asi sa zabijem. Jo, máme tu útorok, 10:05, za pol hodinku idem tetovať a zvyšok dňa budem kresliť merčík. Tak som zvedavý, čo tento deň prinesie a chcel by som to všetko spraviť tak, aby som sa zvyšok týždňa mohol venovať už len e-shopu. A to znamená, že by som potreboval aj niekedy po večeroch pripraviť motívy na ďalší týždeň, aby som to potom nemusel robiť cez víkend. Cieľom tohto týždňa je pustiť von e-shop. Som zvedavý, jak sa mi to podarí a či to vôbec je reálne. Let's go! No, ja ani neviem jak, je 6:30 večer a v podstate útorok môžeme ukončiť. Mal som zle poznačené, že tetujem len jeden motív, nakoniec sme tetovali dva a keďže ten druhý som nemal nakreslený, tak čo sa mi veľmi výnimočne stáva, tak som ho potreboval ešte kresliť a následne tetovať, potom som jedol a keď som dojedol, tak som sa venoval potlači jedného trička, pretože som potreboval vyskúšať takú špecifickú metódu halftonovania pre jedného známeho, ktorý po mne chcel jedno tričko a hovoril som si, že však skúsim to, lebo veď tak či tak ja potrebujem minimálne raz, ideálne 2x, 3x do týždňa tlačiť, aby tá tlačiareň jednoducho akože bola zabehnutá, aby fungovala. No a tým, že toto chcel, tak som si povedal, že veď tento týždeň tak či tak potrebujem tlačiť niečo a na čo budem tlačiť nejakú random grafiku, keď môžem tlačiť niečo, čo sa aj reálne využije. Čiže v podstate som toto dotlačil, spracoval, inak veľmi super to vyšlo, tá metóda halftonovania je fakt zaujímavá, pretože sa z celej grafiky sa vynecháva tá farba, ktorá je podkladová, čiže napríklad z čierneho trička sa na tej grafike vymaže všetka čierna. A ja tu dám nejaký detail na to tričko, naozaj zaujímavé a vyšlo to fakt, že super. A zbavíme sa takej plastickosti, takej akože, že toho pozadia, čiže tá potlač je taká plastická. No ale v podstate, leje jak priebané, čiže musím čakať na Luciu, kým po mňa príde, pretože som v krátkom, nemám tu ani dážnik, nemám tu že absolútne nič. Neviem, zajtra bude streda a v podstate potom bude štvrtok, piatok, v sobotu mám celý deň program, v nedeľu mám celý deň program a potom pondelok, útorok, streda, štvrtok tetujem a v piatok, neviem, asi sa zabijem. Ja pevne verím a spravím všetko preto, aby som tento týždeň využil čas čo najefektívnejšie. No, vyskočili mi tam aj také povinnosti, ako je ísť na stavebný úrad, pretože potrebujem nahlásiť stavbu na byte, ktorá začne už o 2 týždne. Aha, no jasné, však vlastne streda, štvrtok, ďalší týždeň, pondelok, útorok, streda, štvrtok tetujem a v piatok sa sťahujeme do nového bytu, potrebujeme celý byt komplet vypratať, všetko zbaliť, vypratať. Ľudia, ktorí sú dohodnutí, že chcú nábytok alebo nejaké spotrebiče, ktoré budeme mať na zvyš, tak musia si prísť po to a ešte k tomu si dokonca vlastne aj v sobotu a v nedelu budeme brať kuchynskú linku z toho bytu, kde teraz žijem, sem do štúdia a pôjde do skladu a treba to tam dať na stenu a treba to tam v podstate celé nejak porobiť. Mám pocit, že toho je trošku viac, ako by som chcel. Je samozrejme, že nie je to tak každý týždeň, ale teraz v tomto období je toho jednoducho viac a sám som zvedavý, ako to všetko zvládnem a či sa mi podarí rozbehnúť ten e-shop a
podnikanie na čas. A čo je obzvlášť dôležité, tak keď som spísal zoznam toho, čo všetko sa tu má robiť, čo všetko sa má robiť na byte a čo všetko treba robiť ohľadom e-shopu a podnikania a tak som zistil, že je to také kvantum veci, ktoré sa reálne nedá stihnúť, keď to budem robiť sám, čo samozrejme, že musím nejakým spôsobom delegovať a hlavne aj tieto veci v rámci štúdia musíme robiť viacerí, ale čo ma popravde ešte aj dosť svojím spôsobom desí, je to, že potrebujem sa popri tom všetkom venovať aj tomu, aby som si zhaňal zákazky na tetovanie na leto, pretože prichádza máj, jún, júl, august a to sú, no ten jún, júl, august sú najslabšie mesiace v roku a ja nemôžem byť bez príjmu. Čiže popri tom, jak sa snažím budovať ten e-shop, tak popri tom musím myslieť aj na to, že môj príjem je veľmi odkázaný na moju aktivitu na sociálnych sieťach a na to, ako a čo ponúkam. Čiže snažím sa nejak tak kľúčkovať pomedzi to všetko a naozaj začínam rozumieť tomu, že nedá sa sedieť na viacerých stoličkách naraz. Dá sa chvíľu sedieť tam, chvíľu tam, ale je to veľmi náročné a budem musieť nájsť spôsob, ako to celé ukočírovať. Prioritné je pre mňa to, že momentálne je tetovanie primárny zdroj príjmu a musím k tomu tak aj pristupovať, pretože si nemôžem dovoliť byť bez príjmu a tým pádom musím si dať pozor na to, aby mi myseľ neušla zbytočne viac ako je potrebné k tej potlači, pretože to bude na tom príjme cítiť. Musím naozaj porozmýšľať nad tým, čo spraviť v najbližšie dni preto, aby som bol čo najefektívnejší a vyriešil tie najkľúčovejšie veci, ktoré vyriešiť potrebujem. Na dnes to už balím. Dnešok je evidentne takýto viac rozprávací, čo sa týka tohto vstupu, tohto videa. Ale sú to tiež veci, ktoré si myslím, že treba prebrať. A niektoré dni sú také, že robím a v niektorých videách by som mohol takto aj rozprávať zase. Čiže tak, vypínam sa a idem vymyslieť, čo so zvyškom týždňa.